Nie je baba ako baba. Naša baba sa opäť po roku zobúdza. Legendárna trať pretekov automobilov do vrchu Pezinská baba privíta 8. a 9. júla preteky Propulsko Slovakia Baba 2017. Jazdci zo Slovenska, Česka, Rakúska, ale aj celej Európy. Najmodernejšie vozidlá vrátane formulových špeciálov a veľa historických automobilov. Napínavé súboje, nádherné prejazdy, ale aj množstvo zábavy pre celú rodinu. To všetko iba na Propulsko Slovakia Baba 2017 8. a 9. júla. Štartujeme už o 9.